Takto. No. A veď dobre, ale musím to... No, teraz moje. Nie. Dobre? No. Ale v kúde. Tak fašiangové obdobie je vlastne obdobie od troch kráľov, začína a končí vlastne Popolcovou stredou. V tom predjarnom období, kedy na gazdovstve v roľníci ešte nemali tak veľa práce, skôr sa pripravovali teda na tie také jarné práce a na, v domácnostiach sa viac menej len priadlo. Hovorilo sa, že do fašiangov sa má všetko popriasť, vlna, konope alebo ľan, a po fašiangoch sa má potom už len tkať. V tomto takomto, dá sa povedať, tom predjarnom období sa tí ľudia aj viac menej, aj viacej stretávali, a preto sa aj možno stalo, že teda, alebo udialo, že vlastne tie fašiangy bolo takým veselým, najveselším obdobím v roku, kedy sa hovorilo, že sa všetko môže, všetko smie, všetko je dovolené. Ľudia sa maskovali do maškár a ono pôvodný význam tej masky mali tak, aby odohnali od seba pôsobenie zlých duchov, ktoré by mohli poškodiť či už na zdravie, alebo napríklad aj na úrode. Aj tie najstaršie typy masiek bývali také ako dosť hrôzostrašné mnohokrát. Napríklad z takých tých starších masiek boli známe akoby na hlave koža naopak, akoby maska kvázi medveďa, a jazyk mala, dajme tomu, urobený z ježej kože, aby vlastne akoby tie pichliače z ježa tak odpudzovali tých zlých duchov, aby ochránili toho nositeľa tej masky. Ináč medzi najstaršie masky boli zvieracie masky. Jedna z najstarších, aj najrozšírenejších, je maska medveďa. No a potom ináč aj medzi zvieracie masky vynikali medzi nimi aj maska turoňa alebo maska kozy a chriapy. To boli vždy také najvyššie masky v sprievode. Turoň bol akoby hlava býka s rohami, alebo chriapa s pohyblivou čelusťou, a tieto masky mali predstavovať silu a plodnosť. Fašiangový sprievod chodieval po dedine z dom do domu a želal obyvateľom dobré zdravie a dobrú úrodu. Takže to tiež malo určitú takú symboliku, a maskári mali vykrútiť gazdinu a tá mala vysoko skákať, aby narastol vysoký ľan a konope. No a za odmenu dostávali maskári potom v tých domoch, ja neviem, rôzne pochutia, vajíčka, ktoré sú vlastne akoby jedným tiež takých symbolov alebo tradičných jedál fašiangových. Fašiangová práženica napríklad symbolizuje plodnosť, alebo treba z klobásu, slaninu, vypiť také typické bolo hriata pálenka. No a pozbierali vlastne po domoch, čo podostávali, a zvyčajne sa potom niekedy na koniec fašiangov stretla celá dedina niekde na jednom mieste a vlastne sa pohostila z týchto darov alebo z týchto jedál celá, všetci tí zúčastnení tam z tej dediny, ktoré sa tam zišli. Teraz som tu videl smrtku, narobila veľa smutku. A ty, naša basa milá, kdeže si sa teraz skryla? Nebojte sa, moji milí, objavím sa v pravej chvíli. A nakoniec fašiankov sa zvykne pochovávať basa. To je vlastne taký úkon alebo taký akt, ktorým sa vlastne končí to fašiangové obdobie veselosti. Basa ako symbol muziky. Hej, sa hovorí, že basa tvrdí muziku, takže basu pochovali, a tým vlastne skončilo obdobie fašiangov, nastalo obdobie pôstu.